Vážení hostia, dovolte mi, aby som vás dnes mohol privítať na tejto výnimočnej udalosti, keď máme možnosť stretnúť sa s dvoma vynikajúcimi ľuďmi, jogínmi, cestovateľmi, jeden z nich spisovateľ a bývalý diplomat, druhý doktor medicíny, Gregoire de Kalbermatten. Please come forward. No a hlavný prednášajúci, doktor Gregoire de Kalbermatten zo Švajčiarska. Téma prednášky vám je už známa z letáčikov, takže ja im teraz odovzdávam slovo a prajem nám všetkým krásny zážitok. Good evening, and first of all I need to apologize because I do not speak your language. I'm sorry. He is my translator. Dobrý večer, najprv by som sa chcel ospravedlniť, že nehovorím vašim jazykom, ale mám tu prekladateľa, tlmočníka. So you will have to gallop with me through world history. Takže budem musieť s vami prejsť cez dejiny sveta. And what is going to happen this evening is this. To, čo sa dneska udeje, bude následovné. I'm going to present before you a hypothesis. This is the theoretical part. Dneska prvou časťou prednášky bude teoretická časť, to je odprezentujem vám jednu hypotézu. The hypothesis I'm going to present before you is that we are in a complete change of age. Tá hypotéza, ktorú by som vám rád dneska prezentoval, jej obsahom je to, že prechádzame cez úplnú zmenu vekov alebo doby. We need to move from a materialistic model of civilization towards a new model of civilization. Je potrebné a nevyhnutné, aby sme sa posunuli od materialistického modelu našej civilizácie ku novému modelu civilizácie. Otherwise, our civilization will self-destroy, and this has been predicted. Ak to neuskutočníme, tak sa naša civilizácia zničí a toto bolo predpovedané v minulosti. This is the hypothesis. Toto je hypotéza. And then we want to show that the change from material worldview to a spiritual worldview is possible through a practice that is called meditation. Taktiež by sme vám radi ukázali, že prechod z materiálneho pohľadu na svet, na duchovný svet je možný a praktizuje sa alebo realizuje sa pomocou meditácie. Before spirituality was a doctrine, because some bishop was telling us what to believe. V minulosti bola duchovnosť určitou doktrínou, pretože prišiel nejaký biskup a povedal nám presne, čo máme robiť. The spirituality which is emerging now is not a doctrinary spirituality, it is an experimental spirituality. Avšak duchovnosť, ktorá zostupuje a ktorá je na ceste teraz, nie je doktrína, ale je to určitý pokus alebo experiment. So this period of crisis is also a period of opportunity. Z toho vyplýva, že obdobie alebo perióda krízy, v ktorej žijeme, je zároveň aj obdobím možností a potenciálu. Okay, so that is the hypothesis. Takže to je hypotéza. And then Dr. Oman will lead you through a meditation exercise with also a few words of explanation. Následne vás doktor Oman prevedie procesom postupu meditácie a s určitým aj krátkym vysvetlením. Okay, tonight we start with a little bit of Greek. Dneska začneme trošku s gréckom. So, oikos in Greek means the house. Slovo oikos v gréckom jazyku znamená dom. Logos means the principle. Logos znamená princíp. And nomos means the rule. A homos znamená pravidlo. So, the principle to govern the house is oikos logos, which is ecology.
Takže ten princíp, aby sme mohli viesť dom alebo domácnosť, je logos, čiže ekológia. And to organize our human house or our civilization, the oikos nomos is the economy. A na zorganizovanie nášho ľudského alebo civilizačného domu je oikos nomos, čiže ekonómia. But the principle is above the economy. Ale ten princíp sa nachádza nad ekonómiou. Because logos is above nomos. Pretože logos sa nachádza nad nomos. I mean, the principle is above the rule. Čiže princíp sa nachádza nad pravidlom. And if you change and you put the rule above the principle, ak to zameníme a postavíme pravidlo, dáme väčší význam pravidlu než princípu, then it means you put economy above ecology. To znamená, že postavíme ekonómiu nad ekológiu, then we get into trouble. Tak sa dostaneme do problému. Why? Prečo? Because we need to understand what logos means. Pretože musíme pochopiť, čo je to logos. I'm not going to ask you how many of you read the Bible. Nebudem sa vás pýtať, koľký z vás ste prečítali Bibliu. But in the beginning of the Gospel of John, ale na začiatku knihy Jána, it is written, je napísané, in the beginning was the Word, na začiatku bolo slovo, and the Word was with God, a to slovo bolo s Bohom, and the Word was God. A to slovo bolo Bohom. And the word in Latin is the Amen. A to slovo v latinčine znamená Amen. And in Sanskrit it is the Om. A v sanskrite znamená je to Om. I'm going to explain it in 2 minutes. Za 2 minúty vám to vysvetlím. The Logos actually is Christ. To Logos je v skutočnosti Kristus. And this Om is made out of 3 energies. A Om je vytvorený z 3 energií, which are within our psychosomatic system inside ourselves. Ktoré sa nachádzajú v našom vnútri v psychosomatickom systéme. And you don't need to believe me. Nemusíte mi veriť. Because it is an hypothesis. Pretože je to hypotéza. But people have been working on this for the last 40 years, so there is some research behind what I'm saying. Ľudia na tejto hypotéze pracovali za posledných približne 40 rokov, takže už sa uskutočňovali určitý dostatočný výskum. So A represents the power of desire. Takže A predstavuje silu želania, which correspond to the left side sympathetic nervous system. A táto korešponduje s ľavou stranou sympatického nervového systému. Sorry, I made a mistake because this cord is too short. Pardon, že som to bolo ten kábel príliš krátky. So I have to stretch. So musím sa natiahnuť. A is this. Takže A je táto strana. In blue. V modrej farbe. The power of desire. Čiže sila želania. So it's 1. To je za prvé. U is 2. I'm going to ask you to count 1, 2, 3. It's not too complicated, right? Musím vás požiadať, aby ste počítali od 1, 2 až do 3. Takže U je číslo 2. U is the second channel here, which is the energy of thought and action. Druhým kanálom je U a je to kanál myšlienok a činnosti. And 3M, and all of them compress into O, which is the word, which is the logos. Tretím je N a všetky tieto tri sa koncentrujú alebo zvlášťujú do O, čo je vlastne logos. Is the central channel, which is the middle path of the Buddha. Je to tretí kanál, ktorý predstavuje strednú cestu Budhu. Which is the power of evolution. A je to cesta alebo sila evolúcie, dostupu. So, on the left you have the moon channel. Takže naľavo máme mesačný kanál. On the right you have the right channel. Napravo máte pravý kanál. Like in Taoism. Ako v Taoizme. You can see the symbol of Taoism on the wings of Korean Airlines. Môžete vidieť znak Taoizmu na vlajke na korejskej vlajke. Okay, and then there is the third movement, which is adaptive evolution. A potom je ešte tretie hnutie alebo pohyb, ktorý sa prispôsobuje evolúcii. Now, the logos is
I don't know whether you like Star Wars, but the Logos is like the force which keeps the universe the way it is. Neviem, kto z vás má rád Tao, ale Logos je vlastne sila, ktorá drží vesmír spolu. It is an energy field which explains why the planet move the way they move, why a tree grow up to a point, and how this entire cosmic ecology work together. Je to energia, ktorá zariaduje alebo vysvetľuje, prečo sa určitá planéta pohybuje určitým smerom, prečo strom vyrastie presne do určitej výšky a celú túto kozmickú ekológiu organizuje. Now, this structure was also discovered by philosophers. Táto štruktúra bola objavená filozofmi. And it's always dangerous when philosophers understand something. Ale vždy, keď filozofovia niečo pochopia, tak to je dosť nebezpečné. Because what comes out of it is not always the best. Pretože to, čo z nich potom vyjde, nie je vždy tým najlepším. Okay, before I go to that, the trouble with the philosophers, I just want to say that now we are in a period of crisis which has probably no precedent in modern history. Predtým, ako prejdem ku téme ťažkosti s filozofmi, tak by som rád zdôraznil, že sme v súčasnosti v takej kríze, ktorá pravdepodobne sa v doterajšej histórii ešte nevyskytla. In my last job, I was looking after one of the three Rio conventions. You know, there are three environmental conventions of the United Nations. One is for climate change with the COP21 in Paris. One is biodiversity, and the one was combating desertification. Existujú tri konvencie v organizácii climate change, ktoré majú názov zmeny klímy, biodiversity, biodiverzita and combating desertification. Combating desertification, the deserts, the growth of the deserts. Čiže vlastne rast púšťa. Yeah? Yes. Okay. And so I've spent some time with my colleagues also of the climate change secretariat. Strávil som určitý čas so svojimi kolegami aj na sekretariáte zmeny, ktorá sa zaoberá zmenou klímy. The existence of climate change is the biggest historical scientific consensus in the history of mankind. Zmena klímy je úplne najväčší historický, by som povedal, konsensus, ale aj problém v histórii celého ľudstva. The International Panel on Climate Change agrees that to a large extent it is a man-made phenomenon. The releasing of heat-trapping gas because of the way we use fossil energy for our energy. Medzinárodný panel tohto výboru zmeny klímy súhlasí s tým, že toto je zapričinené ľuďmi, v podstate nadmerným spalovaním fosilných palív, ktoré následne zvyšujú produkciu plynu a zvyšujú teplotu. So what you have to understand that for the last 200 to 300 years, the Earth is going to change profoundly, and also human society will have to adapt very fast. To, čo musíte pochopiť, je, že približne za posledných 200 až 300 rokov sa Zem veľmi významne mení a tomuto sa ľudstvo bude musieť prispôsobiť. In 1994, I organized in Spain, in Almeria, a conference on desertification and migration. V roku 1994 som v španielskej Almerii zorganizoval konferenciu, ktorá sa zaoberala púšťami a s tým súvisiacou migráciou ľudí. Because all the ecosystems in North Africa and in the Middle East are ecosystems where water is going to be more and more rare. Pretože všetky ekosystémy v Severnej Afrike a v Blízkom východe sú takými systémami, kde dochádza ku čím ďalšiemu alebo zväčšujúcemu sa nedostatku zdrojov vody. So as an example, you know, I know that Eastern countries are not too keen about migration. Viem o tom, že východoeurópske, alebo teda aj tieto naše krajiny nie sú veľmi nadšené migráciou ľudí. And probably that Angela Merkel was quite noble in her first gesture. A pravdepodobne Angela Merkelová bola celkom rozumná a
pre pravdu v tejto. Because if you look at what's happening in the Sahel, where you have the highest population growth in the world, in the Sahel Africa. Ak sa pozriete v Afrike do oblasti Sahel, tak tam je najrýchlejšie rastúca populácia na svete. And if you look what will happen in Iran, where the water table in 50 years will be very, very low. A keď sa pozriete na Irán, kde hladina podzemných vôd za ďalších 50 rokov veľmi rapidne poklesne, then we realize that we cannot simply invite everybody here because it's not going to be millions, it's going to be a lot more. And this will not be sustainable. That will not be compatible with quality of life, security and prosperity of everybody. Tak si uvedomíme, že nemôžeme prijať úplne všetkých, pretože zakrátko to nebudú milióny ľudí, ale bude oveľa viac a následkom toho nebudeme vedieť zaručiť alebo garantovať určitú prosperitu a kvalitu života pre nich. So yes, we need to be human, and I'm glad we welcome refugees, but we need to put into place really policies which make sense for the long term. Humánne a postarať sa o utečencov, ale na druhej strane musíme z dlhodobého hľadiska vytvoriť rozumné pravidlá. Okay. So I'm just giving you as one example of what climate change can do, because the grandfather of all these migrants, they could get a living out of the earth like farmers, and the grandchildren cannot anymore. There isn't water anymore. Poviem vám len jeden príklad na túto tému, pretože starí otcovia týchto migrantov sa mohli starať ešte o pôdu, ale ich vnúci to už nemôžu. So I'm really simplifying because I have to because of translation. Musím to veľmi zjednodušovať kvôli prekladaniu. The other thing is, if the warming goes up, then you will have coastal areas are going to be flooded. Druhým problémom je to, že ak bude pokračovať oteplenie, tak pobrežné alebo prílivové oblasti budú zaplavené. If coastal areas are flooded, then you have Tokyo, you have New York, you have a lot of cities where people will have to move. Ak dojde k tomuto, tak veľké mestá, akými sú napríklad Tokio a New York, budú zaplavené časti a ľudia sa budú musieť odísť. Maybe the price of land in Slovakia will go up. Možno, že ceny pozemkov na Slovensku vzrastú. But are you ready for 150 million migrants? Ale ste pripravení na 150 miliónov imigrantov? So, what I'm trying to say is change is coming on us. Čo sa vám pokúšam zdôrazniť je to, že určitá zmena nás prichádza. Because we broke the logos of nature. Nature comes back on us. Pretože sme prelomili, zničili logo prírody, tak príroda nám to teraz vracia. We also have broken the logos that was keeping democracy together. Taktiež sme zničili logos, ktorý udržiaval celú demokraciu spolu. Because democracy is based on sharing. Pretože princípom, základom demokracie je delenie sa. If you cannot share anymore, then democracy is in trouble. Ak sa už ďalej nedokážete podeliť s ostatnými, tak demokracia sa dostáva do veľkých ťažkostí. Now, 1% of the world population is owning more than 50% of the rest of the population. The top 1% has more money than the lower 50%. V súčasnosti je taká nerovnováha, že 1% najbohatších ľudí na svete zarába viac ako 50% všetkej ostatnej populácie na Zemi. And everywhere the middle class suffer. A všade na svete stredná vrstva trpí. In all the democracies, the middle class is fed up with the politician. Vo všetkých demokraciách stredná vrstva už má úplne dosť politikov. Because they speak about patriotism. Pretože rozprávajú o patriotizme. But who were patriots? Patriots were people like Gandhi and Abraham Lincoln. Ale kto boli patrioti? Boli to takí ľudia ako napríklad Gandhi, Abraham Lincoln. What they did was for the country. Oni pracovali pre svoje krajiny. Not for their pocket. Nie pre svoje vlastné vrecká. Okay? So, you cannot be patriot and corrupt at the same time. This is what I told them in Kiev 10 days ago. I said, no point of complaining about the corruption in Russia and fix the corruption in Ukraine. Pred 10 dňami som mal prednášku v Kieve a povedal som im, že nemá vôbec zmysel, aby ste sa zaoberali korupciou Ruska, najprv sa zaoberajte vlastnou korupciou
na Ukrajine. So we are breaking the rules which keep democracy together. Takýmto spôsobom alebo v súčasnosti ničíme všetky pravidlá, ktoré by mohli a mali držať demokraciu spolu. We also are breaking the logos of the society. Taktiež sme zničili sme logos spoločnosti. Because how can you defend human rights if you don't defend the rights of the family? Pretože ako môžete ochraňovať práva ľudských bytostí, ak neochraňujete práva rodiny? Today, the model of a family where the law between one man and one wife gives security and love to children who can then be citizens who can give love to someone else because they receive this. This model is also questioned. V súčasnosti sa veľmi spochybňováva klasický tradičný model rodiny, v ktorej je muž a žena, ktorí dávajú lásku svojim deťom a tieto, keď vyrastú, tak môžu ďalej dávať lásku celej spoločnosti. Today everybody can have sex with everybody else. This is a big conquest of modernity. So there is no brother, there is no sister, there is no wife, everybody is a potential partner. This breaks the logos of the family. V súčasnosti je taká zlá situácia, že každý môže mať sex s kýmkoľvek, spoločnosť sa rozpadá, už neexistujú inštitúcie ako brat, sestra, lebo je to celé domiešané a toto ničí logos. So people think that, I understand people think that this is a big change which is to be welcome because it brings more freedom. But freedom is not at that level. Freedom is the freedom to be master of oneself. Ľudia si myslia, že toto je pozitívna zmena, pretože im dáva viacej slobody, ale v skutočnosti toto nie je sloboda. Sloboda sa nachádza v našom vnútri. So you see, if we do not understand anymore what keeps things together, then what happens is that the confusion settles, and today the entire world is very much confused at the political level, at the diplomatic level, and at the economic level. Ak toto nepochopíme, tak potom následkom toho je narastajúci zmetok vo svete a v súčasnosti je celý svet vo veľkom zmetku, či už je to na politické, ekonomické alebo na ostatných úrovniach. People laughed in the beginning when Donald Trump was a candidate for election. They thought it was a joke. Now nobody laughs. Na začiatku, keď Donald Trump sa začal ukázať do post prezidenta, tak sa všetci smiali, mysleli si, že je to sranda, že to je proste vtip. Because people are so fed up with the system that they will vote to protest against the system. Ale ľudia už sú tak naštvatí na systém, že takýmto spôsobom protestujú proti systému. So I'm taking a little time just to tell you that we are now moving into a perfect storm. Perfect storm. Yeah, Čiže v tomto krátkom čase by som vám raz zdôraznil to, že vlastne veľmi pekne putujeme do nádhernej búrky a do mizérie. Where we are either going to go under or we are going to the next step of evolution. Kde máme na dve možnosti, buď pôjdeme smerom dole a prepadneme sa, alebo pôjdeme hore k ďalšiemu stupňu evolúcie. Because in the same way that Marxism was destroyed by its own contradictions, pretože rovnakým spôsobom ako marxizmus sa zničilo vlastnými protikladmi, capitalism is destroying itself with its own contradiction. Takisto aj kapitalizmus a kapitalisti sa ničia na základe týchto vlastných protirečení. And maybe you have been a bit protected from the financial crisis here, that there is an enormous destruction of wealth which took place during the financial crisis in 2007-2008. Možno, že vaša krajina ostala relatívne ochránená pred účinkami finančnej krízy, ale tá finančná kríza z roku 2007 a 2008 veľmi napadala svetové bohatstvo. Okay, well that was the good news. Ale všetko to boli dobré správy. Should make you smile a bit, otherwise... Musím vás trošku rozosmiať. Now, the good news come at the end, like usual. We always have dessert at the end. Ale dobré správy, tak ako vždy, prídu až nakoniec. To je ako keď jete a dostanete na konci dezert. Let me spend a little more time with the bad news. Takže ešte by som strávil rád trošku času so zlými správami. This is just a trick, so you are happy if I come up with something a little bit more hopeful at the end. To je taký malý trik, aby ste sa potom tešili, ak
na konci vám poviem aj niečo nádejnejšieho. So, a little bit of Greek again. Tak slova o Grécku. Eschatos in Greek means the last. Eskatos v gréčtine znamená posledný. And it meant the last days. A mysleli tým posledné dni. And if you, instead of reading your newspaper or listening to television, if you would like to read the Bible and the Quran, the prophetic parts of the two books are about the last days. No a ak sa rozhodnete, že prestanete čítať noviny, budete čítať menej a budete menej pozerať telku a namiesto toho budete čítať Bibliu a Korán, tak v častiach, kde sú rôzne predpovede, tak sa dočítate, že rozprávali o posledných dňoch. So, in the collective unconscious of the West, you have what is known as the eschatological scheme. That is something that people expect in history. Takže v kolektívnom Unconscious. V kolektívnom nevedomí je určitá eschatologická schéma. Yeah, in the political philosophy of the West, this scheme is in the background. V politickej filozofii západu táto schéma sa nachádza v zadnej časti. And the scheme is, there is the good, there is the bad, and then there is the hero and the last struggle. Takže a tá schéma zjednodušene ukazuje, že existuje dobro, zlo a potom hrdina a posledný záverečný boj. So, for instance, when the Crusaders went to Palestine to free Jerusalem, they thought that this was the last struggle. Crusaders. A keď križiaci išli do Palestíny, aby oslobodili Jeruzalém, tak si mysleli, že toto už boli posledné dňa, posledný boj. Okay? Now, here you have Marx and Engels. It's the same thing. For Marx and Engels, the last struggle was the struggle of the proletariat against the nasty capitalists, and then the victorious proletariat would enter into, quote-unquote, the kingdom of God, which is the stateless society. Podobný príbeh je vlastne aj na prekvapenie Marxa a Engelsa. Oni si mysleli, že posledným bojom alebo poslednou vojnou bude boj proletariátu proti podporným zlým kapitalistom a potom to víťazstvo už bude nasledovať určitá dokonalosť, ktorá bude spoločnosť bez krajín, bez štátov. And Hitler was also on this scheme. The Nazis felt that they were the heroes of the last struggle, and there would be the 1,000 German Reichs. Taktiež v prípade Hitlera nacisti si mysleli, že vlastne robia posledný boj k dokonalosti. Now, what are really the last days? Tak čo sú to tie posledné dni? This is a horse, all right? To je kôň. So, in the Bible it is written, and then I saw heaven open and behold a white horse. V Biblii je napísané, že som videl, ako sa otvorilo nebo a prišiel bielý kôň. The one who sat upon it is true, is faithful and true. Ten, ktorý na ňom sedel, je pravdou a je vierou. And in righteousness he judges and makes war. A v úplnej spravodlivosti súdi všetkých a bojuje. So in the Apocalypse you have the vision of a moment of destruction. Takže v knihe Apokalypsy je znázornená vízia zničenia. And in Hinduism, the 10th incarnation of Kalki, which is the principle, 10th incarnation of Vishnu is Kalki, which is the principle which lead evolution according to Hinduism. A v hinduistickej viere 10. inkarnáciou Višnu je Kalki. He is also riding a white horse. A taktiež jazdí na bielom koni. Now, let me try to come closer to the topic of this evening. Dovolte mi teraz, aby som došiel ku záveru hlavnej témy dnešnej prednášky. Because we are not going to see an entire cavalry running over us with sword or fire. That's not what's going to happen. Pretože nestane sa to, že by sme videli celú vojenskú kavalériu s mečmi, ktorá by tu prejazdila a všetko zničila. The horse is a
symbol for the brain. Ten kôň je symbolom mozgu. So, the moment of transformation is our capacity to become master of our brain. That is, in a sense, to cleanse our brain in such a way that the horse is white and not grey or black. Takže moment transformácie je vlastne to, aby sme zmenili schopnosť alebo čistotu nášho mozgu tak, aby ten kôň nebol, aby ostal bielým a nebol šedým alebo dokonca čiernym. And how do we become master of our brain? Ako sa staneme majstrami svojich mozgov? If you try to stop thinking, Tak, že sa pokúsite prestať myslieť. after a little moment you may say, oh great, I'm not thinking. Pomalej chvíľke poviete, perfektne, však ja nemyslím. And that's your first thought. A to je vaša prvá myšlienka. So something had to happen to allow us to take control of our attention, because our attention flows all the time. We think all the time. The attention goes here, the attention goes there, the attention goes here. But all the time your attention goes somewhere. We are not master of the attention. Takže muselo niečo prísť, čo by mohlo začať kontrolovať našu pozornosť, pretože naša pozornosť neustále myslíme a naša pozornosť ide sem a tam a nakoniec aj sem. Same in Slovak? Very good. So, there is a very old system by which people who were experimenting with the power of the brain. Existuje veľmi starý systém, v ktorom ľudia, ktorí experimentovali so silami mozgu. And this system is called meditation. A tento systém sa volá meditácia. But it is very difficult for you and me to meditate because we are in the modern world. We are not in the Himalayas where everything is quiet and fine. Ale je pre nás veľmi ťažké meditovať, pretože sa nachádzame fyzicky v modernom svete, nie sme v Himalajách, kde všetko je tichučké, trudné a milové. If I'm trying to meditate in the middle of Bratislava or in the middle of Geneva, it's more difficult than if I meditate on top of a mountain. Ak sa pokúšam meditovať v centre Bratislavy alebo v strede Ženevy, tak je to oveľa ťažšie ako niekde na vrcholku hôr. So a new method had to be found was something quite extraordinary to help us be able to meditate in an environment which does not help meditation. Takže musela byť vyvinutá nejaká nová metóda, ktorá nám pomôže meditovať aj v takýchto ťažkých prostrediach, ktoré vôbec nepodporujú meditáciu. I met such a person in 1975 and she's a woman. Takúto pani, ktorá toto vedie, som stretol v roku 1975 a je to teda žena. Her name is Sri Mataji Nirmala Devi. Jej meno je Sri Mataji Nirmala Devi. You have a picture here. Jej obrázok je tu pred vami. I don't say she's a saint. Nepoviem, že je svätá. I don't say she's a prophet. Nehovorím, že by bola prorokom. I don't say she's a master. Nepoviem, že je majstrom. I say she is an avatar. Vravím, že je avatárom. Avatar is not something that exists in the tradition of Judaism, of Christianity, or of Islam. Avatar je osobnosť, ktorá nie je známa v tradičnom kresťanstve, judaizme alebo v islame. But it exists in the East with Buddhism and Hinduism and other Eastern religions. Ale existuje na východe, v buddhizme, v hinduizme a v podobných náboženstvách. And the notion of avatar is very simple. It is someone who comes from the heavens out of compassion to help us come out of our own mess. A vysvetlenie avatáru je veľmi jednoduché. Je to niekto, kto príde z nebies, zostúpi zo svojej milosrdnosti sem na zem s účelom, aby nám pomohla s našim trápením, z našich zmetkov. So, only because there is such a phenomenal level of spiritual power could such a new method called spontaneous meditation be discovered in 1970. Jedine z toho dôvodu, že existuje, že bol takýto ohromný fenomén duchovnej sily, tak z tohoto dôvodu sa mohla táto metóda meditácie v roku 1970 vytvoriť. So what I'm trying to say is this, is that we have problems, we have ecological problems, we have political problems, but we are not going to be able to
address climate change without changing the system, and we are not going to be able to change the system without changing man. This is what I'm trying to say. Pokúšam sa vám vysvetliť, že síce máme ekologické a politické problémy, ale nemôžeme zmeniť klímu, zlepšiť ju bez toho, aby sme zmenili seba. You know, we have tried to change society before. There was the French Revolution. Pokúšali sme sa už aj v minulosti zmeniť spoločnosť, napríklad vo francúzskej revolúcii. And there was the October Revolution. A taktiež v oktobrovej revolúcii VOSR. And then after the October Revolution, what did you have? Were the Soviet troops here in Bratislava? Where was the communist paradise? A čo ste mali po VOSR? Mali ste tu sovietské vojska, ale kde bol komunistický raj? This is why the philosophers are dangerous. Toto je ten dôvod, prečo sú filozofi nebezpeční. Because Hegel, Marx, they were philosophers that understood that there is a new phase coming, but they could not know that this new phase is in our brain. The horse is in our brain, it's not going to gallop in the street. Pretože aj Hegel, aj Marx boli filozofovia, oni mali túto víziu, pochopili, že niečo nové prichádza, ale oni si neuvedomili, že toto nové sa nachádza v našich hlavách a nie je to nejaký kôň, ktorý by bežal po ulici. So, I belong to the board of directors of the Center for Evolutionary Learning. Ja som členom skupiny direktorov pre centra, ktoré sa zaoberá evolučným zostupom. And we have trainers who gave meditation coaching to business leaders and executives of Shell, of Microsoft, of Hewlett-Packard. A v rámci tejto skupiny máme ľudí, ktorí viedli tréningy pre výkonných riaditeľov takých firm, akých sú napríklad Shell, Hewlett-Packard, Microsoft a podobne. Why? Because these people, they know that they are going under with stress. Prečo? Pretože títo ľudia vedia, že sú vystavení obrovskému stresu. They are going under with responsibility, with pressure. Je na nich veľká zodpovednosť, veľký tlak. Investment decision in a shifting world are always more difficult to take. V takomto rozhádzanom svete je veľmi ťažké robiť investičné rozhodnutia. So they need to empower the mind with a deep capacity to see, to understand, to analyze. Takže musia posilniť svoju myseľ, aby vedeli lepšie analyzovať, vidieť a rozhodovať. And today, thousands and thousands of people in the world realize that meditation can help them, the right type of meditation. A v súčasnosti tisíce ľudí na svete vedia a vidia, že správny spôsob meditácie im môže veľmi pomôcť. So, the good news is that yes, there is a crisis, but yes, there is an opportunity. Takže dobrou správou je to, že napriek tomu, že existuje kríza, existuje aj príležitosť. In the material civilization, people seek their satisfaction by having, owning. V materiálnom svete ľudia hľadajú spokojnosť tým, že môžu niečo vlastniť, mať. In a spiritual civilization, people have and will have the satisfaction by being. Ale v duchovnej civilizácii ľudia, ktorí sú v tej, tak sa tešia z toho, ak existujú, ak sú. To je dáva spokojnosť. State of union with oneself. Je to stav jednoty so sebou samým. State of joy. Je to stav radosti. State of quality of existing where one will feel fulfilled. Je to stav kvality takej existencie, kde sa človek cíti znútra naplnený. You can still have a Mercedes if you want. Napriek tomu môžete stále vlastniť aj Mercedes, ak chcete. I have one. Ja vlastním jeden. But that's not that important. Ale nie je až také dôležité. I'm not making advertisement for Mercedes. Ale týmto spôsobom nerobím reklamu firme Mercedes. So, now you are invited here for you are curious, you should not believe me, it's fine with me. Whether you believe me or not, for me, it's completely the same. Teraz vás alebo neveríte, pre mňa je to to isté. But I received in 1975 this experience of awakening of my residual consciousness. I received this experience free of charge
And so it makes me happy if I can introduce you to your own power within yourself. Ale ja som v roku 1978 získal zadarmo možnosť zostupu svojej zvyškového vedomia a preto by som vám to ponúkol tiež samozrejme zadarmo. And then, if you can feel a little bit the result of this meditation later on, I will tell you what you will feel. No a potom, ak budete môcť cítiť trošku výsledok tejto meditácie, tak ja vám poviem, čo budete môcť cítiť. You may feel more peaceful in your mind. Možno mali by ste sa cítiť viac vo vnútornom mieri. Or maybe you will feel some energy in your hand or on top of your head. Alebo možno budete cítiť určitú energiu na svojich rukách, na svojou hlavou. But that is only the beginning. Ale to je len začiatok. That is not yet a state of joy. To ešte nie je stav radosti. Because we need to open this channel here. Pretože musíme otvoriť tento kanál na obrázku. And so you need to take some follow-up courses to know how to handle your own reserve energy. Takže budete sa musieť zúčastniť aj nasledujúcich kurzov, aby ste vedeli, ako narábať s touto energiou. It is all completely logical. Všetko toto je úplne logické. That to change man is the first step to change the system, and the system, changing the system, which is what revolutionaries wanted to do. That will. Takže logika spočíva v tom, že najprv sa zmení človek a následne sa zmení systém a zmena systému to je to, čo revolucionári chceli. And changing the system gradually will allow us to cope with climate change. Because in the history of mankind, civilization has always been destroyed by extreme weather events. A až následne, keď sa zmení systém, tak sa postupne upraví aj klíma, pretože v histórii, vždy keď došlo k zničeniu ľudstva, tak to bolo kvôli takýmto udalostiam. Like the Ark of Noah in the Bible with the deluge. Ako napríklad Noého archa v Biblii opísaná. Or the Maya civilization of Mesoamerica, which now we think was wiped out by a drought. Alebo napríklad majská civilizácia v Strednej Amerike, o ktorej si v súčasnosti myslíme, že bola zatopená. So to face the 1 or 2 century ahead of us, we need to be smarter. Takže na to, aby sme sa vedeli zodpovedne postaviť k tomu, čo nám prichádza v najbližších storočiach, tak musíme byť múdrejší. We need to expand the power of our consciousness. Musíme rozšíriť silu svojho vedomia. And this is possible. A toto je možné. So I think that I can stop here. Takže myslím si, že teraz tu môžem zastať. I'm going to ask Dr. Engelbert to explain rapidly for you this process of awakening of the residual energy. Teraz poprosím doktora Engelberta, aby vám rýchlo v stručnosti vysvetlil zostup tejto zvyškovej energie. And then you will lead the meditation exercise. A potom prejdete cez meditačné cvičenie. And for the meditation exercise, I'm sorry for those who have big boots, but it's better if you take out your shoes because the energy circulates better. So for the experimental part of the evening, take out your shoes, please. A ak sa chcete zúčastniť experimentálnej časti tohoto pokusu, tak prosím, dajte si dole topánky, lebo